Exacto, se quedó sin creo. Déjame realizar un ďalšieho videa z Minecraftu. Natáčame hry Real Game. To som vám písal, čau Pínek. Čau, čau. A my vám tu zatiaľ strihne, dokiaľ my začneme hrať, takže zatiaľ pusák. Dobre, som aj tu. Spolu a možno proste si ideme to si predsa len Bedwars, lebo... Áno, lebo nikto nehral tento. Ja som celkom v Bedwars dobrý, ale dobre. Kurva drát. Kurva drát, už nejaký zvuk. Ale to na to vždy dobré, ale red. Že jo, b, m, n, t. Mám krásny skin, ak ste si mohli všimnúť. Star Wars! Star Wars dementa mám. O, tuc, tuc, tururuc, tuc, turuc, tuc, tuc, turuc, tuc, tuc, turuc, tuc, tuc, turuc. Ty kokos, ja mám lody. Serem na ne, ja ich chcem vyhádžať. Mohli ti dať, vieš čo ti mohli dať na skin? Ja dali mu goldy. Aha, ty si vydal. Nejdem niečo postele. Aha. Ja si tam už bojujú. O záchranu sveta. Ide, fajne, fajno. Niekto ide tajný, taký tajný agent. Tajný agent SRO. Tajný agent SRO. Takže v tomto dieli sa nažereme. Vieš, čo som povedal, my sme boli v divadle, a čo som povedal? Že v tom, že idem toto. Čo som to povedal, že idem, že pijem, nie, že žerem kofolu. To oni majú už gold swordy. Jaj, do piči, kedy už padne ten iron. Kurva dráty. 1, 2, 3. No, konečne. Kurva dráty, 1, 2, 3. Ten má tu s palicou, kto sme genna. Ten má utrba, kámo. On ťa ubil s palicou. Nie, neubil. A však, čo toto? Ja toto hovno. Ja mi utrba palicami. Chodorici. Shit, on má meč už. Ja mám 2 goldy len. Ne, oni sú tu aj oranžoví. To som nevedel. Jak oranžový, jak je oranžový? Oranžový tým není. No a čo, idem do nich palicou, ping-pong si s nimi zahrám. Jasné, počkej, čo robí tento je... Takže už som není tučná, už som hra. Oranžoví neexistujú. Ale rúžová je moja najobľúbenejšia. Rúžová! Ja aj tento kekov, ktorý tu trábí. Ty kokoli sa tam látia všetci. To je najlepšie. Všetko je tu najlepšie. Oni ma zbavali. Natáčame už asi 4 minúty a to je dosť málo. A ja budem natáčať 15 minút, aby každý vedel, že ja som aký debil. A viem si zobrať ping-pong. Hej, oni ma tam nevedia dať, poď. Hej, vieš čo jeden povedal na takého toto? Na toho... Vieš, že je tam taký vták, čo má také krídla a dlhé nohy. No, však to je ten. Tak jeden na ňo povedal, že to je kung fu. Kung fu panda. Kung fu. Ten kokot ma zhodil, jaj, boha mu tam. Jasné, server získala jeden klip. David, nech si strčí do ryti, pako.
kamarát, ten si teda ide, ten si teda páli. Vieš, že my sme už prestali. Rozjebem tú papulu. Rozjebeme papulu. Náč jeden. Žltý. Rozjebávať papule, dávajte si pozor. A tam je jeden takýto chlapec, čo nemal rád nič. To je sráč. Však ja idem do nich toto, s týmito debilami. Bože, ja si idem vykraftiť. Daj mi. Čo tam ten kempí v strede? Neviem čo sa... Iron jeden. Vole, Ježiš. Však nejde po mne. Nejde. Aha, ešte najsilnejší odišli z greenov. Oni odišli z greenov. To útok trvá, ja tlačím. To je štyra, veľaký žltý parchan, čo má zútačku, ešte dáva na zničenú posteľ, aj vole. Tu veľaký fajtík zelený zasraný. Fajtík! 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 To je fajtík LP. Fajtík LP! Ne, to sú parchanti, jaj s tými palicami strčia do ryti. Čo ja viem, s tými palicami ťa zhodia ako najväčších dementov. Stačí. Aha, s palicou, do mňa! Toto sa stane, keď Slováci hrajú Minecraft. To máš pravdu. Ja neviem, čo si tam chcel napísať. Vy ste mrdáci. Mrdáci, ježiš, to ťa je. Zaujímavé. Ten slime zastrotý zelený už má ten. Mám len 40 FPS, to nie je dobré. Ja mám 120 volákov, koukáš to. Pozor, je na teba cigáň! Serem im na to, zničím im posteľ, len ich tak len idem do boja, len im tak zdrhnem lahúčko, túru. Ja mám 13 FPS, ja to mi sa zdá, že iba veľký dynamik. Teraz mi FPS. To čo? Ty kokos, ja som uzelený. Jaj, tento zgrnul. Práč. A tento náš modrý, tak on si tam. Žere Iron. Dement. Oni idú asi na nás. Rýchlo poďme ich zhadzovať z mosta. Poďme s tými paličkami ich odhodiť v dole. Napad! Viktorius, ty nastávaš! Dráčik! Podkodáčik, on nemá šípy, to je parchan! Taký, že what the fuck, to dement. My si až príliš dobovujeme na nich, vieš. Aha, poďme si na nich. Jožu, ty padol! On odišiel do Aj červení ešte žijú. Ty Váďo, červení ešte žijú. Parcha! Berem si na 2 ťahy. Wink, wink, wink. Aha, náš ide na green, on nás hodil dole. Jaj, boha, ešte uhorím v hlave, jaj, to čo je, boha, jaj, tu vyhadené ten golden. Oni nemajú, kde je posteľ vôbec? A tu sa dole privesíte. Ja. Komora, nech ťa nezabijú, ale teba. Poďme. Sáďo! Jo, ja som ho zabil asi teda. Ne.
ten má streničky, čo to má. Á, to je parchan! Hoďme ho dole, rýchlo mi nekú paličku, ja ho združím. Poď na sebe sa všetci do jeho, do tej diely tam. Ešte tam je. Poďme tam hodiť TNTčko. Ja ho Ide zakliesním. na nás červený, jaj, jedlo, jeden kokot na stráži. Jak to vyletel? Jaj, on padol, jak električka na stráži. Oni ho dali? Ja som ho hodil. Pozeraj, Ale teraz. toho, yellow. Oni dali toho kekota. Ja im teraz ukážem. Goldie, Pozri teraz. nepine, nekradni. Jaj, žltý parchanči, aký červený. Pine, rýchlo, ne! Držím! Ježiš, ja neviem utekať, jaj! Ja som na Jamajkách. Do piči, padla mi polica na hlavu, jaj. A to sú dementi, on tu stojí. Ale Len... to je jak laguje, jak boží ten. Tak boží, ten a máš 120 fps, že prej. Ja viem, ale aký to klesne, ten parchan. Ja mám len 40 doteraz. Jaj! Som to serem. Idem do rána s nimi bojovať, bola to veľmi. No tak, to. Ja ich teraz idem spáliť. Ja si idem k Yellow pre Iron. Oni majú parkour cestičku. To som zvedavý, čo koľko tam bude toho. 11 Ironu, aj to mi bude stačiť. Tak ale to bolo málo, to čo mám sa vedať? Oni sú zničení. No, Yellow sú zničení. Títo tu majú teda. Skvelé. Takže toto z tohto dielu by to bolo ešte nie všetko, aby ste vedeli, že vás nemáme radi. Nebudeme to... Za také 3 minúty by sme to už mohli ukončiť, aj či? No. Ale však teraz už končíme. Takže ak sa potom to video páčilo, dajte like. Nám teraz to nešlo o to, že či vyhráme tak iba o švandu. Že? Dočkaj, ešte idem na henty. A Green sa odspojili. Švajdoši. Tak ich budete v postel. Ale Green? No. Nemajú tu postel. Však... Kde majú Green postel? Veď tuto dole. What? Aha. Tak. Takže je tu jeden romášek a idem... Taký romášek. Im nejde zničiť postel, to čo je? Aha. Aha, lebo keby sa neodpojili, tak... Je tu jeden romášek. Taký romášek. Nie, voľaký romášek je tam. A idem na ňo. Nie, že aké má veci, ale idem na ňo. Ako má väčší romášek? Neviem, ale ja by som ho veľmi rád ničil. Romášek, heja. On tam kempí. Hej, ja idem na romáška. To nemám... Ok, tak z tohto dielu by to už bolo... Počkaj, zabijeme ešte romáška. Ok, tak poďme na romáška. Na romáška. To je romášek. Môj milovaný romášek. Tur. On má golden apple. To je cigán. Jo, vyhrali sme. Aha, tak ešte nie. Kde je ten romášek? Tururu. Čau. Kámo, nezdrhaj mi, kámo. Jo. Tak, díky, že ste si pozreli toto video a čusák.